Takže po chvíľke vážnej hudby idem ja. Ja tu som prišiel a mal by som byť krátky, pretože nás Samčo nahráva. Predstavím tu svoju novú zbierku, ktorá sa volá Modlitba za Felvidek a môžete si ju potom u mňa kúpiť tam na stole a nebudem veľmi. My sme tu doma. Slovensko povstalo. Národ strhol puta útlaku. Zaútočil na brněnské krčmy, vyraboval pražské fast foody, vykúpil večierky v Olomouci a obsadil univerzity po celej republike. Po eláne sa vrátia pondelkové inscenácie. Ďalším českým prezidentom bude Andrej Babiš. Keby to niekomu nedošlo, som Slovák, ako väčšina z vás. Ako to ešte Češi nevedia, ale my Brno už dávno okupujeme. Som Slovák ako Ondrej Rigo. Som Slovák ako Henrich Masár, ako Tibor Polgári alebo Alexander Dubček. Som Slovák ako Jozef Slovák a Janko Král. Som Slovák, hrdý na naše dejiny, na našich športovcov, na našich masových vrahov. Som Slovák. Identifikujem sa so svojimi koreňmi. My nie sme cigánsky národ, my nemrdáme ovce, my nikdy nebudeme otrokmi Maďarov, Felvidek nikdy nebude s nimi, pretože my máme osobnosti ako Štefánik, Tiso, Mečiar, Martikán, Bondra a rodičia Andyho Varhola boli Rusíni, žijúci v dedine, ktorá dnes zhodou okolností patrí Slovensku. Tatry. My nie sme cigánsky národ, my nemrdáme ovce, my nikdy nebudeme otrokmi Maďarov, Felvidek nikdy nebude s nimi, pretože nášho najväčšieho slovenského básnika sme niekoľkokrát nominovali na Nobelovú cenu a jeho duch a jeho odkaz je tu s nami ako odkaz Ježiša Krista v malebných slovenských dedinách. Tatry. A my nie sme cigánsky národ, my nemrdáme ovce, my nikdy nebudeme otrokmi Maďarov, Felvidek nikdy nebude s nimi, pretože podľa Michala Lehutu z Trendu sme dokonca produktívnejší než Češi. A je to náš domov, ruky, na ktorých smieš plakať a Tatry. Modlitba za domovinu. Spisovateľ je bubeníkom a politik je generálom. Generál politik bubnuje a politik zavelí a spisovateľ bubnuje. Vincent Šikula. Keby boli Slováci skutočne veľký národ, tak by sa Lenin a Mao Tse-tung učili po Slovensku. Tiso by zotročil Hitlera a Kotleba by bombardoval Maďarsko. Mečiar by poslal Klausa do prdele, zničil by Čechov, Bilák a Lupták by boli vzorom proletariátu, Čína zase mestskou časťou Košíc, New York, Bratislavy, zanikli by cigáni, Černosi, Afrika, hladomor, Hvorecký a neslovenské médiá. Keby boli Slováci skutočne veľký národ, dostal by Rufus Nobelovú cenu za literatúru 3-krát za sebou a našim najväčším vývozným artiklom by boli brinzové halušky. Keby boli Slováci aspoň na niečo, nemuseli by ich morálne autority podpisovať anticharty, podporovať totalitné režimy, hrdiť sa zlodejmi a vrahmi umelcami iných štátov a osobnostiami, ktoré mali dosť rozumu na to, aby emigrovali. Neviem, či v Čechách máte taký problém, u nás sa to nazýva cigánsky problém. A rozhodol som sa k tomu vyjadriť. Cigán sa prejaví ako cigán, genetika nepustí.
Takže je jasné, že skôr či neskôr bude kradnúť, byť bielých ľudí, vraždiť, vyciciavať sociálne dávky, v 13 mať deti, hrať na husle, počúvať rytmusa, smrdieť. A ten, kto tak nespraví, je ešte horší, pretože sa len pretvaruje. A naše ženy sú aj tak najkrajšie. Úspešnosť ženy na Slovensku vyrátaš tak, že videliš koeficient príťažlivosti pre prst tváre postavy jednou. Dôkazom toho sú napríklad tenistka Dominika Cibulková na Wimbledone, speváčka Nela Pocisková na Eurovízii alebo poetka Mirka Ábelová hocikde. Všetky tieto ženy neboli nejak zvlášť úspešné, avšak pri dosahovaní tohto neúspechu alebo šedivého priemeru im to náramne seklo. Ďalší problém, ktorý sa týka aj vás, dôchodcovia. Ak Slovák dosiahne dôchodkový vek, nestane sa nič zvláštne. Proste sa len stane dôchodcom, začne voliť Fica, bude sa polemizovať o jeho rozlišovacích schopnostiach a ľutovať, pretože nemá prachy na lieky. Ak Slovák dosiahne dôchodkový vek a bude mať trochu šťastia, všimne si ho rozboril a pôjde do modrého z neba, prípadne na nejakú predvádzaciu akciu, kde si kúpi fakt dobré hrnce. Ak dosiahne dôchodkový vek umelec, stane sa majstrom, ocenia ho za zásluhy, dodatočne za jeho zbierky, ktoré predbehli dobu a začne písať do pravdy. Nechá za seba hovoriť svoje skúsenosti. A preto ja, kým dosiahnem dôchodkový vek, musím vytvoriť aspoň jedno dielo, ktoré si ľudia zapamätajú, napríklad doktora Sovu, milého, dobrého chlapíka, ktorý odzrkadluje to dobré z nás. Tiež sa musím poznašiť, aby umrela väčšina z mojej generácie, aby som mohol spomínať na svojich kamošov s jemnou dávkou pátosu, napriek tomu zábavne, ako alternatíva k mladej generácii, ktorú nepochopím tak ako súčasný svet. Skrátka, kým dosiahnem dôchodkový vek, musím byť viac ako Milan Lasica a menej ako Magda Vašáriová. Vravel kamoš. Rok 2003. Demitra zasunul gól Vokounovi 4-2 na MS v hokeji. Získavame bronz. Rok 2009. Jendrišek doráža svoju strelu, strieľa gól Čechovi. 2-1 vo futbale v Prahe. My sme tu doma, pamätáš? A potom rok 2012. Demitra z hora diriguje, hudáčka so šatanom, 3-1 v Helsinkách a nedávno draft. Slovák v prvom kole a 27. miesto. Najlepší Čech až za ním v 114. kole. To sme my už mali draftovaných dvoch. Intervaly sa skracujú. Národ sa vzmáha. Poraziť Čechov, to je to, o čo tu ide, vravel kamoš. Slovenský raj. Bill Gates sa dozvedel o Slovensku a kúpil pozemok medzi Teskom a nemocnicou v Nových Zámkoch. Jeho príklad nasledovali Brad Pitt a americko-taliansky spevák slovenského pôvodu John Bon Jovi s kapelou. Marian Kotleba vydal vyhlásenie, v ktorom ocenil dehungarizáciu slovenského územia. Moja obľúbená, občas hovoria, že to príliš... Volá sa to Skutky Pavla Demitru. Náhodou som zistil, že to vyšlo na 38. strane. Nebol to zámer. Kto trošku sleduje hokej, tak vie, že to je číslo, ktoré je spojené s našim veľkým hokejovým velikánom. Pavol Demitra zomrel 7.9.2011. Jeho duch však ostal na zemi, aby konal dobro pre blaho slovenského národa. Okrem všeobecne známeho faktu, keď Palo dopomohol Slovákom k strieborným medailám na MS v hokeji 2012, pomohol Palo aj inými
menej známymi a badateľnými vecami. Napríklad poslancom Národnej rady Slovenskej republiky so zostavením štátneho rozpočtu. Tiež pomohol zorganizovať pohreb Jožka Bednárika. Ministrovi školstva, financií a zdravotníctva zase zachrániť ich rezorty. Vďaka Palovi Demitrovi sa výrazne zlepšilo HDP a HNP Slovenskej republiky a jeho obraz v zahraničí. A čo myslíte, kto odhalil gorilu? Prečo asi vyhral voľby Smer? Niečo o vzťahu k vám. Didaktika nenávisti. Nauč sa, že nenávisť je normálna. Najskôr začni malými vecami. Nauč sa nenávidieť predavačku v bufete za to, že ti predala obschnuté žemle k pokazenej treske. Nenáviť spoločnosť, ktorá ju zamestnáva cez policajtov. Nauč sa nenávidieť štátnu správu, štátnu moc, štát. Postupuj pomaly, nenávisť si vychutnávaj. Nenáviť recenzentku, čo ti odporúčila zlý film. Rozšír svoju nenávisť na hercov a režiséra. Nenáviť celý Hollywood. Aj človeka, čo ťa na ten film pozval. Nenáviť, buď hnusná na svoje okolie, svoju animozitu nevysvetľuj. Nenáviť bez dôvodu a úprimne. Nenáviť pre pocit nenávisti, nenáviť jednotlivcov najprv, potom celé skupiny. Začni fašistami, prejdi na hipsterov. Nauč sa nenávidieť celé národy. Ak si heterosexuál, začni homosexuálmi. Ak si homosexuál, začni bisexuálmi. Svoju nenávisť nevyvažuj, nenáviť podľa nálady, nenáviť prirodzene. Nenáviť tak, ako by si nenávidela už od narodenia. Poďme si zanadávať na Čechov. Povedal a ja som šiel. Lebo povedzme si pravdu, nadávať na Čechov je fajn. Viete, my sme im postavili metro a oni si za to ponechali vlajku. A potom ten sviniar Beneš, sviniar Masaryk, sviniar alkoholík, žid a slobodomurár Václav Havel. Poďme si zanadávať na Čechov. Povedal a ja som začal o českých kurvách a on pridal niečo o českom šťastíčku v hokeji, futbale a vôbec všade. Ja som spomenul, že ich hymna je odporný cajdák a že ich kultúra to je Landa a kabát a české komédie. On sa vrátil Havlovi, ktorý bol alkoholík, žid a slobodomurár a potom sme dopili pivo a kričali zbrojársky priemysel. A prvému Čechovi, ktorého sme stretli, sme veľmi dôrazne povedali ty Pepík. Zásady spievania hymny podľa Frederika Kováča. Neviem, či sledujete niekto slovenské noviny, predpokladám, že všetci, pretože ste Slováci, ale vznikala taká aféra Piča z Hoven, krásna česká kapela, ktorá má na Slovensku jeden škandál za druhým, v Čechách je úplne bezvýznamná, tak si dovolila urobiť v takom programe, že Colnica strašný prúser, totiž to naspievala slovenskú hymnu po česky. A niektorí slovenskí ľudia sa toho chytili a začali to riešiť. Tak ja už som dávno predtým napísal niečo a toto mi zahralo do noty zásady spievania hymny. Teda podľa Frederika Kováča, mladšieho zo Slovenskej akadémie vied, treba pri štátnej hymne dodržiavať tieto zásady. Pred spievaním hymny sa riadne upravíme. Odporúčaný je oblek, prípadne rovnošata, policajná, vojenská a podobne. Športový úbor je povolený len v rámci športových podujatí. Naopak je zakázané spievať v plavkách, spodnej bielizni či negližé. A to aj v prípade, že by sme vzdávali hol doma. Hymnu spievame triezvy, oholený a umytý. Pokiaľ to zdravotný stav a počet končatín dovoluje, stojíme v spriamene, v pozore, ľavú ruku držíme voľne pozdĺž tela, pravú ruku zhruba v 70 stupňovom úhle pri srdci. Spievanie naznačíme jemným otváraním úst. Ak chceme spievať nahlas, spievame tak, aby nebolo vidieť chrup. V žiadnom prípade nespievame nahlas, ak spievame falošne. Ak nesplňame, či nemôžeme splniť niektorú zo zásad, pozrieme sa na hodinky a povieme promiňte, ale za chvíli mi jede vlak do Prahy. Potom sa nenápadne vytratíme, po skončení hymny uvoľníme telo a pokračujeme v predošlej činnosti.
Viď Marian Bančej, Barbara Priblincová, metodická príručka mladého národovca pre špeciálne školy. A posledná, znova je to niečo, čo ma zaujalo. Na Facebooku občas bývajú také typické trollingové stránky a jedna z nich sa volala Sem za pripojení Slovenska k Maďarsku. A v Čechách sa, teda na Slovensku sa to strašne riešilo. Ja osobne toho človeka viem, kto to bol a poznám ho z rozprávania. Ale krásne bolo, že na nacionalistických slovenských stránkach hovorili, že to bol nejaký Maďar, ktorý sa naučil po česky, aby zničil proste skvelé vzťahy medzi jednotlivými národmi. Proste to bol iba... V skutočnosti to bol obyčajný Brňák, ktorý sa nudil. No. Ale veľmi sa mi to páčilo, tak som napísal túto básň, ktorá sa takto volá. A vymyslel som si kvôli tomu aj filozofa. Nazval som ho Claude de Bruyel. Málo kto vie, že to je vymyslené meno. A vymyslel som mu krásny citát, ktorý pôsobí strašne inteligentne. Teda dúfam. História nie je o nuansách, ale o faktoch. Naši najväčší dejatelia pochádzali z Uhorska. Niektorí emigrovali do Ameriky, iní bojovali za odtrhnutie Slovenska, ale aj tak pochádzali z Uhorska. Z Uhorska bol Bernolák, Janko Král, samozrejme Štúr, Tiso a Banič. Z Uhorska bola aj Marína, aj ten chlap s obsesiou, čo je písal verše a dostal sa do čítaniek. Skrátka jednoducho, všetci, ktorí v našej histórii niečo znamenali, boli z Uhorska. A preto aj ja som za pripojenie Slovenska k Maďarsku. Ďakujem. A teraz sa mením na moderátora. A môžete si samozrejme kúpiť tohto úspešného básnika tam pri stole. Stojí to 5 eur, neviem koľko je to na české koruny, takže povedzme, že 100. Tak 100. A teraz ide Maťo Jani, asi nie? Či? Samčo? Nie, no si vral, že pôjdu dvaja za sebou teraz. Tak pauza. OK, 15 minút pauza. Ďakujem.